Hi guys, get ready with me na jednu party. No, toto je taká party, ktorú organizuje moja sestra s jej kamoškou. Je to sunset party, je tam DJ a tak. Link na tú party, ešte stále sa môžete zaregistrovať a mám pocit, že ešte stále tam môžete dojsť. Dávam ten link na registráciu túto dole do popisu videa. No, strašne sa tam teším, snad to tam bude dobré, nebojte sa, budem piť nealko drinky. Kebyže poviem, že bohužiaľ, tak toto není family friendly, takže hej no. No, tak to poriadne toto vyblendujem. Tento make-up look musí teda toho vydržať strašne veľa, takže to dávam proste tak na testo všetko. Teraz na kamere vyzerám strašne bledo, alebo teda v realite tak vyzerám, lebo mám na sebe proste taký make-up. Ale nebojte sa, to sa všetko teraz zmením, lebo idem si dať bronzer. Dala som si do neho kvapku takého Glazing Milk od Catrice, keďže to mi vždycky tak ako keby trošku skrémovatí už aj ten krémový bronzer. A je potom taký lepší, nebojte sa, ja to ešte rozblendujem. Takto si to nanesiem. Tak. Je dress code na tú party pastelové farby, takže taká maslová žltá, potom taká baby pink, baby blue a proste také celkovo pastelové farby. Takže ja si dávam pastelovo-rúžové nohavice z New Yorkera a asi pastelovo-rúžový topík tiež z New Yorkera. Dala som si aj ďalšie svetlo, tak snáď je to všetko vidno lepšie, lebo síce mám vytiahnuté, ale už je trošku ako keby tak neskoro večer, takže osvetlenie teda naturálne není najlepšie. Takže tak. Teraz si dám tento fixačný sprej, teda setting spray, pardon. Dám si ho tam aj celkom viac, zoberiem si štetec a trošku to tam tak zablendujem, hej. Potom zapudrujem a vrhneme sa na obočie a oči. Zoberiem si tento púder od Essence Revolution labutienku, tak toto trošku dám. A ideme poriadne púdrovať oblasť pod očami. Očie použijem túto cerusku od Maybelline New York a Fix It od Essence. OK, obočie mám, ideme na oči. OK, make-up hotový, ideme si dať oblečenie. OK guys, takže outfit hotový. Bye. Ešte dáme taký fitček v zrkadle. Bye.